Čaute ľudia, je tu nové video a za to som pri Buzzlightyearovi, lebo tu máme toto. Dávajte odbere a lajky, takže 500 powerpointov, 100 kreditov na Leona, 1000 coinov a pin. Yes. Micro King. No a ešte start drop. Nič. 2, 3, 4. Ale prestaň. Aj. Ale 1500? Čo? Len coiny. Coiny sú... Ježiš. Nejdeme hrať Buzzlightyeara, ale Shada. Wow. Mikro. To robí mikro. Mortis, aj za toho môžeme. A on je top hit. No, top hit. Ale tak počkať. Na Edgara. What the hell? Toto som si kúpil. What the hell? Kto to robí? Micro King. No nič ľudia. Ľudia, tento tu robí zle. Micro King tu robí zle. A Ale už si mi dobil celé rameno, tak A- raz vrátim. Jasné. no, Ty to vystrihneš. no, ľudia. Ľudia, tak čaute a ideme hrať. Micro King, nesmej sa. I'm sorry. To ma nezaujíma. No, prepáčte. Tak. No, ja som zlý s Mortisom. Toto. Ja som teraz zaručal na 600 miliónov. Tak. Mandy, daj to. No ale keď sa spavnem, tak to zober. Tento Micro King tu dáva hovadiny. Nemám ho rád. Nedávajte mu odbery. Tak si strihaj sám videa. No. Yes, ďakujem. Tak to je jaké slabé. Teraz som sa sústredil. Takže... Ja toto nedám na YouTube. No. Tak, prepáčte, že som nehovorila, ale tak. Prepáčte. No, už idem. Ježiš. A ľudia, pomoc. Yes. A Mortis. Za Edgara. Za toho som dávno nehral. Nie, že dávno, ale tak. Viete, či neviete. Na čo som... Aj tu som chcel dobre. Tak. Že gadget si dám. To robí, že ti to dá zadarmo ultinu za 4 sekundy. Yes. Kde si? Čo?
Yes. A mám ultinu. Je. Mám ultinu. Zasa. Puku. Jaký kill. Ideme aj pravo. Čo to je pravo bol? To triple. Dobre, sa ide to musí. A potom pôjdeme do chatu. Pravo srdcového. Skúsim sa dať trickshot. Tak. Dobre, že máme Dynamajka. Tak. Dynamajk je aj proti nám. Ježiš. Poď, Robomajk, daj. Či jak sa tu... Dynamajk, skibidi Dynamajk. Mikro, už prestaň. Yes, prosím, Hank, daj to sem. Mal som dať ultinu. Ne, daj to. Yes, Thailand. Dobre. Dobre, osmička je tu, toto si dám asi toto. Ja si ho nevylepším, lebo chat, ja to tu ťahám. Ježiš, ťahám. Ľudia, vidíte, ťahám vás. Tak, posledná hra, asi ja ukončím, ľudia. Bibi, ten pekný skin. Ešte sa pozerám s vami, či je... Nie, bez vás. Ešte či... Koľko má už ten skin? Keď viete, tak sám. Yes, ale... 72 životov! Dobre, takže dvojku a ešte jedenkrát môžem použiť. Yes. Ja neskočím. King. Ja nie King. Ježiš. Prehrali sme. Ale... No. Moji spoluhráči sú takí zlí. Tak, po tejto hre to ukončím. Tak.